Knižka z pucle. Všetko, čo jazdí. Domiešavač betónu je na ceste na stavenisko. Vo veľkej miešačke sa počas prepravy premiešava betón. Ten potrebujú stavbári na stavbu domov alebo ciest. Pozorne si prezri túto stranu. Vieš, aké ďalšie stroje a pomôcky sa používajú na stavenisku? Na gazdovstve žijú rôzne domáce zvieratá, ale býva tam i rodina farmára. Ku gazdovstvu patrí aj niekoľko polí a samozrejme i traktor. Farmár môže za traktor pripojiť veľké vlečky a transportovať tak napríklad balíky slamy. Za traktor môže pripojiť aj pluh. Vieš povedať, na čo potrebuje farmár pluh? Každý týždeň prichádza smetiarske auto a vyprázdňuje kontajnery na smeti. V smetiarskom aute sa odpadky lisujú, aby ich mohli naraz odviesť čo najviac. Vďaka tomu môže jedno auto vyprázdniť kontajnery pri mnohých domoch. Nádoby na odpadky majú často rozdielne farby. Vieš prečo? Keď niekde vypukne požiar, prídu na miesto hasiči a sanitka s lekárom, aby pomohli ľuďom, ktorí sa ocitli v nebezpečenstve. Aby sa hasiči rýchlo dostali tam, kam potrebujú, zapnú hasičskú sirénu. Aj sanitka má maják. Vieš, ako znie hasičská siréna? Auto sa pokazilo a nefunguje. Musia ho preto odviesť do autoopravovne. Príde ho odtiahnuť odťahová služba. Automechanik vymení pneumatiky, najskôr ich však naplní vzduchom. Na stavenisku sa stále niečo deje. Všetci stavbári usilovne pracujú, aby boli domy rýchlo hotové. Nájdeš na obrázku vyklápacie auto a vieš, koľko žeriavov tu vidíš?